Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Ryan Gosling je späť a to v 100% forme. Ak hľadáte parádnu letnú, akčnú, romantickú komédiu so skvelým humorom a ešte lepším obsadením, našli ste. Volá sa Kaskadér alebo The Fall Guy a už teraz ju môžete vidieť v našich kinosálach. Fantastický, charizmatický a bravúrne vtipný Ryan Gosling sa ako kaskadér po dlhšej pauze vracia pred filmové kamery, a to práve do filmu, ktorý režíruje jeho bývalka Emily Blunt. Nuž a to, že niektoré lásky nestarnú, v tomto prípade platí hneď dvakrát. Gosling si uvedomí, že práve toto sú lásky jeho života, aj táto práca a aj táto žena. Všetko však ohrozí náhle zmiznutie hlavného herca. Dokáže byť Ryan hrdinom, aj keď je len dubler? That's me, Colt Sievers. And this is my hero's journey. Great to start from the top. Stretnú sa Garfield a Macko Puff. A to v slovenských kinách. Každý z nich ale vo svojom vlastnom filme. Obľúbený oranžový kocúr prichádza po dlhšej odmlke v novej animovanej komédii. So svojím starým otcom sa vydá na nové dobrodružstvá a o zábavu sa postará všetkým členom rodiny. Pre celé rodiny ale rozhodne nie je vhodná novinka Macko Puff. Už podtitul Krv a med 2 jasne naznačuje, že nejde o žiadnu rozkošnú postavičku, ale o krvilačného zabijaka túžiaceho po pomste. Známe rozprávkové tvory to takýmto spôsobom dotiahli už do druhého hororu s týmto titulom a toto pokračovanie si dokonca pochvaľujú aj tí, ktorých jednotka veľmi nezaujala. Focus. What is happening? This was the day Billy was taken. Sledujeme najväčší vojnový konflikt v 21. storočí. Juraj Mrávec je vojnový fotograf, ktorý sa vydáva práve na miesta, odkiaľ všetci utekajú. Udalosti na Ukrajine dokumentuje už od roku 2014. 24. februára si zbalil svoju kameru a vydal sa na cestu do krajiny, ktorú práve napadla Ruská federácia. Jeho cieľom je zachytiť prostredníctvom filmu a fotografie autentické príbehy a tragédie ľudí, ktorých na svojej ceste stretol. Mrazivý dokument s názvom Mír nám by si mal povinne pozrieť každý jeden z nás. Som fotograf. Posledných 8 rokov dokumentujem vojnové konflikty. Dnes nemôžem a ani nechcem byť inde. Dnešná Movie Night je na svojom konci. Aktualitky zo sveta filmov a seriálov prinesiem opäť o týždeň. Vy si zatiaľ preskrolujte aj predchádzajúce epizódky na našich sociálnych sieťach alebo na vašich podcastových apkách. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.